Toto je bez pochyby jeden z najočakávanejších produktov tohto roka. Nie je potrebné pripojenie na internet ani káble. Inštalácia je mimoriadne jednoduchá. Najdôležitejšie používanie je doživotne zadarmo a vaše údaje nikdy nezmiznú. Táto úplne nová AI inteligentná bezpečnostná kamera sa môže priamo pripojiť k vášmu smartfónu, umožňujúc 24-hodinový HD prenos v reálnom čase. Nezáleží, kde na svete sa nachádzate, môžete sledovať obraz ako pri živom prenose. Kompaktná kamera má vstavanú lítiovú batériu s vysokou kapacitou, ktorá dokáže pracovať viac ako 5 rokov bez externého napájania. Ešte pôsobivejšie je, že kamera má nezávislú schopnosť pripojenia na sieť. Nie je potrebné Wi-Fi, stačí pripojiť telefón a môžete kedykoľvek a kdekoľvek sledovať diaľkový dohľad. Sieťové služby sú doživotne zadarmo, inštalácia nevyžaduje elektrické káble ani vrtanie. Kameru je možné umiestniť kdekoľvek jednoducho upevniť, dokonca aj do auta. Rovnako sa dokonale hodí ako autokamera. Kamera využíva pokročilú AI technológiu a podporuje diaľkové ovládanie a automatické sledovanie. Stačí pripojiť telefón a môžete okamžite sledovať obraz v reálnom čase, prijímať zvuk a uskutočňovať dvojcestný hlasový hovor. Všetká komunikácia a záznamy sa automaticky ukladajú a je možné ich kedykoľvek prehrávať. Vstavaná infračervená nočná vízia umožňuje jasný obraz aj v úplne tmavej miestnosti. Ak sa objaví akákoľvek nezvyčajná situácia, môžete okamžite komunikovať s rodinou. Ak nie je možné manuálne ovládanie, kameru je možné nainštalovať pred dom alebo použiť malý diaľkový ovládač na rýchle sledovanie bezpečnosti domu. Diaľkový ovládač je možné pripojiť aj k tabletu ako externé zariadenie. Automatická funkcia alarmu je podporovaná iba cez telefón. Po aktivácii kamera automaticky rozpozná nezvyčajné alebo nebezpečné správanie. Okamžite spustí alarm a pošle upozornenie na váš telefón v reálnom čase. S touto kamerou už sa nemusíte obávať o bezpečnosť svojej rodiny. Momentálne ponúkame limitovanú akciu s 50% zľavou. Nezmeškajte túto príležitosť, konajte teraz a využite túto skvelú ponuku.